Ahoj detičky, teším sa, že mi vyšla zbierka básní. To je moja fotka. A tu mám takú tatranskú báseň, čo je veľmi dlhá. Musela som ju ukončiť, lebo by som ju písala do nekonečna. A takoho sa spýtate, čo ste videli v Tatrách? Zaparkujú, dobre sa najedia, odparkujú, povedia nič. A tu mám len toľko strán, tatranskú báseň, veľa strán. A píšem o prírode, zo života. Aj také nedelné ich volám. O živote, Oravy, Liptová. To sú moje básničky, detičky. Budete mať čo čítať. Tu mám fotočky vzadu našej krásnej prírody. Aha, tu som odfotila aj pávy v Kubíne, aj holuba v Ružomberg. A tu mám pekné kvietočky na váhu v Rybarpoli, obláčiky. Tak ďaká Pánu Bohu, že sa mi to tak pošťastilo. A tu je už obsah, aj názory ľudí z ulice, ako sa ľudia vyjadrili k tomu. Vidíte?